keď sa pozriem na Roblox kolobeh teraz, tak keď sa vytvorí hra, tak proste vybuchne a potom umre. Ale čo by ste povedali, že sú tu nejaké stále hry, ktoré ešte doteraz žijú. A dneska sa pôjdeme na nich pozrieť. Prvá hra, ktorá je taká známa, je Natural Disaster. Je tu proste hra, kde musíš prežívať katastrofy. A táto hra má doteraz 40 000 hráčov. A pýta sa, kedy bola vytvorená? V roku 2014. To je dosť stará hra, ale máme tu ešte staršiu hru. A to je Walk at Pizza Place, ktorá má 12 000. To není to nič moc, ale je to v roku 2009. A čo tu máme ďalej je Murder Mystery, bol vytvorený 2018. Taktiež dosah a hra už doteraz môže niekedy dosiahnuť až 100 000 hráčov. Ďalšiu hru, ktorú tu máme, je Pit a Boat for Trash, ktorá má až 25 000 hráčov. Je to tiež dosť stará hra, ale doteraz žije, kde má 1000 hráčov a myslím, že je to dosť chill. Teda ďalšia hra, ktorá akože docela stará, je Tower of Hell. To dosť OG stará hra, ktorá má tiež tak podobne hráčov ako Build a Boat for Trash, 27 000. To je tiež veľmi stará hra. Potom máme Beat Swamp Simulator, ktorá doteraz žije. Je to mála, akože veľmi mála simulátorov, ktoré doteraz žijú. A ďalšia hra, ktorá má 100 000 hráčov a žije až doteraz, je Brookhaven a Adopt Me. Sú to trošku už novšie hry, ale furt majú niekoľko rokov skúseností. Napríklad Adopt Me sa vytvorilo v roku 2017. Čo je akože veľmi stará hra. A Brookhaven sa vytvoril v roku 2020. No hovorím, nie je to znamená najnovšia hra, ale akož 5 rokov skúseností, je to jedna z tých starších. A to sú väčšina tých starých hier, ktoré doteraz žijú. Logicky sú to i nejaké staré hry, akože dosť veľa starých hier, ktoré tiež boli populárne v svojej dobe a umeli. Proste ten Roblox kolobeh bol i v tých OG časoch Robloxoch. Ale proste to už je nevyhnuté. Nejaké Roblox OG hry, ktoré proste už nežijú doteraz. Ale iba týchto pár výnimiek sa dožívalo až doteraz. Keď sa vám video páčilo, tak dajte like a odber a čaute.